Aj tuto na juhu sa mi v úvodzovkách darí. 2,7 dole. A mám zase len 850 metrov. Už onedlho sa vyberieme za novými plachtárskymi dobrodružstvami. Najprv na nejaké prelety, kde bolo zo párkrát aj nízko zachraňovanie sa, potom na celú súťaž Trogár, ešte nás zaveje aj do Ružomberka. Všeličo dobré bude. A ako sa dá urobiť tásková rýchlosť na klubovej triede 128 km za hodinu. Treba to len postrihať, čo bude chvíľočku trvať. Núža, ani motivácia nebola príliš silná, lebo veľa práce a 1000 odberateľov je ďalej ako diaľnica do Košic. Ale hádam to jedného dňa bude. Takže poďme na to. No jasné. To je vaše 3,5 hore. Občas sa človek aj sám diví, prečo to vlastne robí. Niekedy je počasie super a ide to ako po masle, a inokedy sú trebárs základne nízko a len tak lížeme kopce. Niekedy je to v čistom a ťažko sa to hľadá a niekedy nás počasie zavre ďaleko od domova. Ale stále nás to baví a baviť bude. Také lietanie na vetroňoch je. Tento krásny poriv stupáčik ide od nás do tejto chmárky. Takže keďže chodíme na Kráľovú studňu točiť stupáky, tak teraz dneska sme tu zase na zemi, lebo sa nám tu ľúbi a okrem toho ten jeden pacient, čo nám napísal a nepochopil video, čo robí pilot, keď nelieta. Však športujte, nie? No tak športujeme, kamošu. Čo si myslíš, že nechodíme na hory? Mám fankulu. No a toto v zime lyžujeme do Ramžinej. Ale možno, že nám opäť nebudete veriť, tak sem prídem to zase natočiť. Až bude sniežik. Teda nie v zime, ale na skorú jar, keď je už dobrý firn. Vážení lítači, vitajte na Fatre. Ideme sa pozemne popozerať a poďakovať za tieto všetky dobré stupáky, čo tu vznikajú. No a je to také vec, ktorá sa volá plachtárska kalokagatia. Čiže musíme vnímať krásu hôr z luftu aj zo zeme. A veru, že to ide. Júj, čačané, toto máme. Čačané. Tie hory sa nikdy nezunujú. Zo zeme ani zo vzduchu. Zo vzduchu je paráda, že to ide tak ľahko, že sme s nadhľadom, že to pod tými kumulčekmi žíha a zase na zemi sa slobodno najesť čučoriedok a slobodno sa spojiť s tou zemou viacej. Pokochať sa, potešiť, lahnúť si, pozerať na tie obláčiky nádherné, fajnové, spať v stáne niekde a prípadne čakať, či neprídu medvedí pilotožrúti.
Mnohými nedoceňovaný luxus v horách aj v živote a poklad parádny, vodička. Vážení diváci, máme ráno. Jaj, krásne, romantičné. Takto. Pod suchým vrchom. Jak za chvíľu si budeme robiť kávičku, no jo. Vážení diváci, nemenej krásny je pohľad von z tohto výskumného ústavu. Vidíte prírodu, krásy tohto sveta a iné veci, bez ktorých by pobyt v prírode a v horách nebol tým, čím je. Točím to tu na fatre, na úpeti tlstej a ostrej, ale není to až také vynikajúce, jak som to tu čakal. Takže, ale musím dotočiť aj tak. Mám 2000 metrov len. A bol som tu asi 1800 alebo ešte menej som doletel. Pilotek vetroňa je divný tvor. Keď mu to vo vzduchu nejde, kúká, jak by sa radšej na zemi dobre turistikovalo, povie si, že má v rukách kakanu a že ho to vôbec nebaví a že už radšej ani lietať nechce. A potom, keď zase turistikuje, pozerá na tie kumule, pretože vždy je to zákonom schválnosti tak, že keď je na zemi, tak sú čierne, vyžíhané základne diaľnice, kam až oko dovidí a jeho kamaráti, ktorí práve letia, žíhajú na strope 200, kam len chcú a kam len ich plachtárska duša túži a kam piští. Keď má človek vodu z pramienka, má všetko a môže veselo povegetovať, uvariť si kávičku, čajík a kráčať ďalej. Tak čo, páči sa vám takýto príbeh? A budú ďalšie, nebojte sa. Bude ešte hodne z lietania, aj z turistiky, aj zo všetkého, zo života. Ak sa vám páčilo, napíšte, či radi poznávate z hory, zo zeme, zo vzduchu, ako inak. A povedzte nám, čo by ste ešte chceli vidieť. A ďakujeme za všetky komentáre, palce, odbery a možno, že jedného dňa sa dostaneme aj cez tých 1000 ľudkov. Majte sa parádne, čaute. Nuž, dneska letel tadeto, tiež neolutoval. Pekné to tu máme. Smerom na Choč, na západné, na Vysoké Tatry, na Nízke Tatry, hen tam, na Vtáčnik smerom. A všade to má tak 3 litre výška, lebo sa poriadne vyhrialo a takto na večer je to už fakt vypečené a fungíra to a fungíra. Občas aj tu nás nejaký stupák na zemi poteší, alebo nás poteší takýto pekný chodníček po fatre. Takže, dámy a páni, jasné, že by sa dobre letelo, ale takto vyzerá plachtárske príjmanie pod obojím. No a tuto je to také pekné, že? Ojoj, ľúbi sa nám, ľúbi. Podobne ako pri pomalom prelete sa človek kochá, rovnako sa kochá aj pri pomalej turistike. Lebo rýchla turistika, tá má význam pre ultrabežcov a ultramaratóncov, ale mňa tak zľahka bašme briga.
netrápi ma, lebo vtedy človek nevychutnáva krajinu a nič z toho nemá. A my z toho ľúbime a aj volá čo mať. A či dojdeme ďaleko alebo blízko, je v konečnom dôsledku úplne jedno.